Kasík ma rodičia nedali do školy, no. No, do prvej školy som stále chodila, hej, ale furt som prepadávala, no ako. Nie, neviem čítať, písať. Chcela by som sa aj naučiť, no ale to je ťažké proste. No, mám jedno decko, chlapčeka, volá sa Martinko, má 8 rokov. Hrám s ním fotbal, chodím s ním vonku, venujem sa mu. Aj život by som dala za neho. Moc ho ľúbim. Tak mne záleží, aby sa Martin poriadne učil písať, čítať, aby sa vyučil, keď bude veľký, proste, že aspoň, že bude vedieť niečo, viete, aspoň bude mať nejakú školu vyučenú. Nie len takto byť doma a nerobiť nič. Čo by bol potom z neho? Tak ako semňa, že neviem čítať, písať? Potom by si nevedel ani prečítať Martin nič. Tak preto chcem, aby sa učil mi poriadne. Napriek tomu, že tá rodina veľmi chce, tak sú limity a nie len z ich vlastnej strany, ale aj zo strany spoločnosti, ktoré im neumožňujú, aby potenciál ich dieťaťa bol naplnený úplne tak, ako by mohol za ideálnych okolností. Má veľkú snahu zmeniť svoju situáciu, ale nie vždy je to postačujúce. Návrat sa venuje rodinám v kríze už niekoľko rokov, konkrétne tu v Žiline je to asi 6 rokov. Za tie roky sme sa stretli dohromady určite s viac ako 100 rodinami, ktorým sa snažíme byť v nejakom smere nápomocní. Maťa chodíme doučovať z toho dôvodu, že mama napriek veľkej snahe mu nemôže vo všetkom pomôcť, nakoľko sama nevie čítať a písať. A otec, keď má zamestnanie, tak často je na poobedných smenách, takže nie je v rodine prítomný a nemá sa mu ako kto systematicky venovať. Spravím ti čajíček. Sprav mi, to mi môžeš urobiť. Dobre. Ako sa máš? Čo máš nové? A dobre sa mám nič. Teraz som bez roboty. Viem. Tak hľadám si robotu, Tinka. Zostali ti ešte nejaké tie žiadosti, Mirka, čo sme písali? Hej, ešte mi zostali. Má to čas, ale aj chodí si za tým, no. Tak ja viem, že musím chodiť. Keď neviem si niečo prečítať, alebo keď mám niečo vybaviť, tak Tina chodí sem mňu vybavovať papiere. A dohľada ešte aj na to, že aby som si byt platila, aby som potom nebola na ulicu, keď si byt nebudem platiť. Stále si vysmiatá. Kočka. Miroslava. No. Tak, Michal nie je doma? Nie, išlo si hľadať robotu. Ja ty si vravila, že chodíš s Maťom hravať futbal? Áno, na ihrisko. To chodívate na to betónové ihrisko, čo je pri tých panelákoch, alebo kde? Nie, pri škole. No a vy ste s niekým dohodnutí, alebo ako Nie, to, tam to je príde? otvorené. No ale... No tam preskočíme bránu, no. Brána je tam zatvorená a my preskočíme, veď, ale tam takí dospelí aj chlapi tam hrajú, hokej, nedelu. Tam chodia, tam niekedy tam je otvorené a niekedy nie. A do školy sa teší, či ani nehovorí radšej o škole teraz? Nevypráva v škole. Až čak ešte má čas. No, to bude problém, to stávanie. Veď Maťo hovoril, že prvý stáva. Hej, ale niekedy chodí aj o 11. spať, o 12. vieš? Ako teraz je to aj v pohode sa sprázdny, hej, že nemusí mať taký režim, že môže si aj dlhšie pozrieť, aj dlhšie pospať, hej. Iné to bude, keď bude už škola. No a potom tak vtedy je dobre mu to dať takú hranicu ty. No. Zase by išlo nevyspatý do školy, akurát išiel a mne učiteľka povedala, že nevyspatý bol. A už som mu to niekedy povedala, že aby išiel spať? To nechávaš na Miša, hej? Hej. Tak ale keď sa Martin na mňa pozrie, vieš, ako a keď plače, tak čo mám povedať? Vypadni, spať? A potom Mišo za mňa zakričí, že čo robí, keď idem za Martinom, keď ho hladkám. Nemôžem ho nejak tak. Ja som na neho meká, no ale Mišo je taký prísny. Ako nemusíš mu povedať, že vypadni, ale vysvetlí mu to, že prečo to je dobre pre neho. Tak ale hej, no vieš, no. A Maťo mu čo, či Mišo mu čo povie? Martin, chod spať, ráno vstávaš do školy.
Ako dobre ti to ide teraz, čo už Ale- povedala. Tak hej, ale Martin sa odduje, sa na mňa pozrie a nemôžem ísť za ním do izby, vieš? A Mišo mi povie, nie, ty budeš tu. Tak ale aj tak ja idem za ním. Mne to nedá, no. No, tak. No ja som bývala na Novej Žiline, na Brclovskej. No a požiadala som si, kamarátky mi pomohli ako Tina, no tak som dostala tento byt. No aby sa tam nezlúpačil. Aby tam nenadával, lebo tam nadávali a nechcela som, aby Maťo takto nadával. Aby sa tam aj on. Ešte si skontroluj si, ako som napísala, či ti tam náhodou niečo nechýba. Teraz si napísala zľutuj sa. A ty zľutuj sa, dobre? Mekčeň. V jednom roku nastal krátka zima. Ešte raz, tam bola jedna chyba. V jednom roku nastala krátka zima. Skúsi to slovo krátka. Ešte zakry si ho a choď písmenko po písmenku. Krúta zima. Takže hej, lebo keby bola krátka, tak by nebolo o čom asi. Poď. Zľutuj sa, deti mi mrznú. Pusť ju chudierku. 1, 2 a samé jednotky. Je dobré, že Martina chodí doučovať. Že sa aspoň dačo naučím. Chcem, aby bol vyučený, aby mal dobrý život, nie tak ako ja. Chcem, aby mal lepší život, ako ja. Aj keď bude skromný, ale nech má dobrý život.